Milé deti, ahojte. Dnes vám prečítam rozprávku. A rozprávku z rozprávkovej zbierky, ktorá sa volá O kašteli v šírom poli od Antona Habouštiaka. Akú rozprávku? Z tejto zbierky som si vybral rozprávku o čertoch, pretože ja som vždy mal rád také čertovské rozprávky. A táto rozprávka sa konkrétne volá Krajčír Oľo a čert. Tak príjemné počúvanie. Krajčír Oľo a čert. V jednom mestečku žil raz krajčír, čo mal niekoľko drobných detí. Meno mu bolo Olián, ale ľudia ho najviac len Oľom zvávali. Krajčíra Oľa ľudia z celého mesta veľmi dobre poznali, lebo to bol majster statočný a človek poriadny. Raz však prišla na krajinu i na mestečko, kde Oľo žil, horúca bieda. Všetko zrazu tak schudobnelo, že ľudia si prestali dávať šaty šiť, keď nemali čím zaplatiť. Netrvalo veru dlho a do krajčírovho domu sa jedného dňa votrel hlad. Kdeže by aj nie, keď deti pýtali jesť a komora prázdna. No aj keby som mal aspoň z čoho šiť, hotové šaty by som iste skôr predal. Ako však ušiem, keď sa mi dočista všetko minulo, čo bolo v dielni. Potom vyšiel pred dom a len dumal, rozmýšľal o tom, ako si deti opatrí, aby mu nepomreli hladom. Ale veru naskrz nič nevymyslel. Ako sa tak všakovak sužuje a trápi v mysli, zrazu zastane pred ním veľmi pekne vyobliekaný kupec s koženou kapsou na boku a zvolá. Čože tu sedíš a nič nerobíš za bielého dňa? A či nemáš čo robiť? Nuž veru nie, lebo sa mi všetko minulo, čo bolo v dielni. A tak nám prichodí už len zahynúť v biede, keď nemám z čoho šiť. Vraví skoro s plačom krajčír Oľo. Ej, nenariekaj mi tu bez poriadku, ale radšej sa mi podpíš, že o 7 rokov vstúpiš ku mne do služby. Ak tak urobíš, budeš mať v dielni toľko látok, koľkokoľvek si zažiadaš. Čo mal chudák majster Oľo robiť? Keď si pomyslel, že by jeho deti naozaj mali hladom ísť zo sveta, schytil radšej chytro papier a bez rozmýšľania ho zaraz podpísal. Keď ho už mal neznámy muž v hrsti, radostne zadupotal nohami a potom sa tak hlasno zrehotal, že sa to v celej ulici ozývalo. Iba vtedy krajčír Oľo zbadal, s kým mal práve do roboty. Veď to nebol bohatý kupec, ale sám konopasný čert z pekla. No, ale som sa ja zjednal. Vzdychol si Oľo a pochytil ho hneď aj strach, keď si bol na čistom, že sa dostal do diablových rúk. Lenže už bolo neskoro. Na druhý deň zastali pred krajčírskou dielňou tri veľké vozy, plné samých najdrahších i najkrajších látok. Keď to pomocníci Luciferovi všetko pod Oľovú strechu poskladali, odrazu mal toľko všetkého v dome, že mohol našiť čiat nielen pre celé mesto, ale varí aj pre celú krajinu. A veru krajčír Oľo šil. Šil deň za dňom, meral, strihal a robil, ako len najlepšie vedel. Na peniaze sa však nelakomil a dosť často aj celkom zdarma, kde koho zaobliekol, keď videl, že je vo veľkej biede. Iba na jedno nemohol ani na chvíľočku zabudnúť. Na službu, čo ho čakala po 7 rokoch. Žena ho zavšia aj potešovala, že by sa toľko netrápil, že varí dajako len bude. No majster Oľo sa veru neuspokojil a čím viac sa blížil koniec 7. roka, tým bol smutnejší. Počase sa z chudobného krajčíra stal zámožný a na všetky strany vážený majster. Veď ako by aj nie, keď široko ďaleko nebolo krajčíra, čo by bol tak lacno a dobre ľudí zaodieval ako krajčír Oľo. Ani o biede nebolo v jeho dome viacej ani slýchať, ani chyrovať. Jedného dňa, ako tak krajčír Oľo šije vo svojej dielni, zaklopal kto si nesmelo na jeho dvere. Oj, len poďte ďalej, ak vám vôľa. Osmeľuje hostia krajčír Oľo. Keď to dopovedal, odrazu vstúpi do dielne starý zhrbený žobrák. Za ním hneď aj jeho dve deti, sťaby to boli jeho vnúčence. Keď sa ako tak ohliadol, bojazlivým hlasom začal. Ej, majster, dobre by si urobil, keby si na nás láskavým a milosrdným okom pohliadol. Hladný sme i smedný, a ako vidíš, aj veľmi zla zaoblečený.
Ak nám nepomôžeš, ja i tieto siroty naisto ďaleko nedôjdeme. Majstrovi Oľovi vtedy prišlo na um, ako aj jemu prichodilo zahynúť, keď bol v biede. Nuž sa ani dlho nevypitoval, len otvoril dvere na dielni a voviedol ich hneď do kuchyne, kde žena varila práve obed. Oľo vraví: Nože sa posadte i odýchnite si, kým žena dačo uvarí. Keď ste prišli, naprázdno vás nepustíme. Sotva žena dovarila obed, posadil krajčír Oľo starca aj s deťmi za vrch stola a nadelil im do tanierov toľko, koľko len vládali zjesť. Ani na oblečenie nezabudol. Najprv deti vyobliekal, aby boli súce k svetu, a starcovi tiež ponúkol také šaty, aké varí ešte nebodaj ani nemal na sebe. Keď starec videl, že pri krajčírovi Oľovi veru dobre pochodil, iba sa sem tam trochu usmial, ba aj hlavou prikývol, ale nepovedal ani slova. Iba keď sa od neho počal preč poberať, zrazu takto porečie: Hej, majster, ako sa ti teraz odmeniť za tvoje ustávanie? Veď si nás ty nielen nachoval, ale aj zaobliekol, ako by sme z tvojej rodiny boli. O odmenu sa vy nestarajte, odpovedal Oľo a hodil pritom rukou. Starec sa na neho dobre zadíval a pomalej chvíli mu takto povie: Za to, že máš súcit so sirotami, zaslúžiš si odmenu. Ale vieš čo? Peňazí ti nedám, lebo nemám. Darujem ti však radšej krajčírsky stolček. Ten sa ti skôr zíde, keď musíš jednostaj sedieť pri robote. Ale si zapamätaj, že je to nie celkom obyčajný stolček. On ti má v sebe takú moc, že ktokoľvek si naň sadne, nevstane z neho, iba keď mu to ty dovolíš. Hneď si ho aj vezmi, tam ti je vonko pred dverami. Krajčír Oľo vyšiel von a veru tak bolo, ako starec vravel. Pred dverami našiel starý, červotočov prežratý stolec, ako by bol dakto na ňom roky sedel a kadečo vyšíval. Oľo sa poďakoval za vzácny dar a potom vyprevádzal starca k dverám. Keď už boli vonku, starec obrátil oči k jablonke, čo ju nedávno krajčír zasadil práve pred domom a vraví: O 3 roky vyrastie z tohto stromčeka taká krásna jabloň, že každý, kto pôjde okolo, by chcel z nej ovocie. No bude v tejto jabloni aj taká moc, že ktokoľvek na ňu vyjde, zíde z nej len vtedy, keď mu to ty dovolíš. Krajčír Oľo sa znova poďakoval za slová, čo počul od starca, a bol rád, že bude mať o 3 roky pred domom vyrastený strom, čo mu bude aj ovocie rodiť. Starec mu však nedovolil dlho rozprávať, lebo odrazu vytiahol kdesi spod pazuchy akési vrecúško, podal ho Oľovi a znova ho takto poučal: Tu máš ešte tento mešec a dobre si ho opatruj. Do neho sa ti všetko vprace, čo len budeš chcieť. Von z neho sa však dostane iba na tvoj rozkaz. Oľo len pokrútil hlavou, lebo v tej chvíli ešte nechápal, na čo mu budú také dary, pekne sa však poďakoval za čudný, no vzácny dar a chcel sa so starcom už naozaj rozlúčiť. Ten sa však aj s deťmi tak chytro kdesi podiel, že ho krajčír Oľo viac nezazral. Tu si Oľo zrazu buchol pesťou do čela a začal skákať od radosti. Iba teraz mu prišlo na um, ako sa mu zídu podarunky, čo práve dostal od neznámeho starca. Nuž len radostne zvolal: Oj, nech teraz ku mne príde aj sám Lucifer z pekla, veď mu ja ukážem, ako sa má po kostole pískať. A ten veru čo chvíľa naozaj prišiel, lebo 7 rokov práve minulo. Zabúchal na dvere, až sa dom zatriasol a potom aj zadupotal kopytami, sťaby sa bol krdel... Potom aj zadupotal kopytami, sťaby sa bol krdel koní rozbehol hore dedinou. A kričal pri tom, že ho bolo počuť na všetky strany: No kamarát, hotuj sa, staneš sa mi do služby, ako sme sa boli zjednali. A Oľo na to smelo: Hej, vari sa ti len nezdá, že by som bol na teba zabudol, práve ťa čakám a hneď aj idem. Len si ty však na chvíľu sadni na tento stolček a odýchni si troška, kým sa ja celkom schystám. Iste máme pred sebou dlhú cestu. Čerci sa dal na stolček, čo mu ochotne ponúkol majster Oľo. Keď sa však Oľa nemohol dočkať, chcel vstať, pohnúť sa však viacej nemohol. Nuž len najprv zhýkol a potom začal strašne hrešiť, ako to iba sám diabol z horúceho pekla vie. Majster Oľo to už nemohol ďalej počúvať i vošiel do izby s akousi nádobou v ruke. Keď ho diabol zbadal, sprvu len zaškrípal zubami,
Potom však sa ho spýtuje prosebným hlasom. A čože by si rád so mnou začínal? Nuž len svetenou vodou kropiť, ak sa zaraz odtiaľto preč nepoberieš. Naháňal Oľo strach čertovi. Keď ten videl, že je zle a že bude musieť odísť s prázdnymi rukami, pochytila ho zase veľká zlosť. Nedal však na sebe nič vidieť a takto si zažiadal. Odísť by som aj odišiel, keby som ťa mohol tak o 3 roky ešte prísť navštíviť. Oj, keď máš len takú žiadosť, to ti ja veľmi ľahko splním. Nuž sa chytro ber, lenže do 3 rokov nech ťa už neuvidím. Čert vtedy skočil na nohy a hýbaj priam rovnou cestou do pekla. Krajčír Oľo sa už potom iba radoval, že sa mu podaril aspoň na čas čerta zbaviť. O tejto chvíle už bol však spokojnejší aj veselší, keď vedel, že môže prejsť čertovi cez rozum. Nuž sa veru ani nebál, keď sa minuli 3 roky. Len sa vše medzi tým na jablon pozrel, či tak rastie, že po 3 rokoch bude na nej aj ovocie. No a veru naozaj bolo. Bolo také krásne, že sa každému zažiadalo aspoň naň pozrieť, ktokoľvek šiel okolo. A práve vtedy zasa zdupotal ktosi na dvore, ako keď regiment vojska pochoduje mestom a skričal. Tak hotuj sa, majster, hotuj, sťa do služby, ako si sľúbil. Oľo pozrel von oblokom a tu vidí, že na dvore ktosi stojí. Lenže teraz to nebol iba jeden čert, ale 2 rohatí pekelníci, ako by si jeden nebol celkom istý, či si s majstrom Oľom sám dá rady. Ej, vítajte, kamaráti, vítajte, zakričal spoza obloka majster Oľo. A či pôjdeš s nami, ako sme sa dovraveli? No je pravda, že pôjdem, lenže nepohnem sa ani na krok, kým jablčka z jablone neoberiem. Vidíte, že sú pekné a škoda by ich bolo tu nechať. Nuže, chcete, aby sme čím skôr odišli, mali by ste mi pomôcť. Vykladá spoza obloka Oľo. Čerti sa nedali 2 razy prosiť a vybehli zaraz na jabloň. Keď už boli na nej, trhali, oberali jablká tak chytro, ako len vládali. O chvíli už nebolo na jabloni ani jedného. Keď sa však brali dolu, zrazu nie a nie zísť z jablone. Vtedy obaja zvedeli, že krajčír Oľo ich dostal a že sotva naľahko odtiaľ odídu. A veru naozaj, ledva si to pomysleli, už sa aj ponáhľal k ním Oľo s rebríkom na pleci. Keď prišiel pod jabloň, pristavil si ho na najhrubší konár a chcel ísť hore. Čerti vedeli, že nejde byť dobre s nimi, nuž sa so strachom spýtovali. A čože by si zase rád? Nuž čo? Iba svetenou vodou trocha pokropiť a týmto bičom pošibať, že by ste nezabudli, keď ste u mňa jablká oberali. Rozkladá pokojne majster Oľo. A veru hneď aj frkol zo pár raz čertom svetenej vody medzi oči. Čerti zjajkli a začali prosiť, že by ich len pustil, že urobia, čo len bude chcieť. Majster Oľo sa dal napokon prehovoriť a dovolil zísť čertom zo stromu. Keď už boli dolu, začali ho znova prosiť, že by smeli k nemu ešte raz prísť na návštevu. Nuž, keď tak chcete, o 12 rokov vás budem čakať. Potom vás dá pri mne lepšie obídete. Ako náhle to dopovedal, čerti sa schytili a hýbaj chytro preč svojou cestou zvestovať do pekla, ako pochodili pri Oľovi. A tam sa veru ich rečiam nikto nepotešil, keď prišli bez neho. I Lucifer sa veľmi nazlostil, že im Oľo zase z rúk ubzikol. A tak si hneď v tú chvíľu zaumienil, že o 12 rokov sám pôjde aj s celým regimentom čertov po Oľa. No a veru tak aj bol. Po 12 rokoch krajčír Oľo skoro od strachu umrel, keď počul okolo domu také dunenie, ako by sa vrchy rúcali. A to veru ani hory, ani doly nepadali, iba sa čerti rovno z pekla ku Oľovi zbehúvali. Keď už boli všetci na dvore, kričí sám Lucifer. No ber sa s nami a budeš slúžiť, ako si bol slúbil. Oľo sa pozrel na Lucifera a prišlo mu skoro zle, keď videl, aký je veľmi hnusný. No ani ostatní nevyzerali krajšie. Vtedy si Oľo pomyslel, že najlepšie bude čím skôr a navždy sa ich zbaviť. I tak to povedal. Ísť by som aj išiel, keby ste boli aspoň súcejší chlapi. Lenže ako pôjdem s takými kuľašníkmi, čo ich razom do jedného mešca vstrčím? A hneď aj vytiahol mešec, ktorý mu dal kedysi starec. A keď na nich zreval, tí sa chtiac nechtiac museli všetci aj s Luciferom pratať do neho. Majster Oľo nechal potom mešec ležať na priedomí a odbehol chytro ku kováčovi, čo aj s jedným mocným tovarišom za mestom kone podkúvali a ešte kadečo iné zo železa robievali. A tým takto povie. Oj, priatelia,
Dobre sa vám odmením, alebo vám po dvoje šiat ušijem, keď mi pôjdete na chvíľu pomôcť. A Vary, naozaj máme ísť s tebou? Pýtal sa kováč. Oj, len poďte, ale vezmite si so sebou tie najväčšie kladivá, žiada Oľo. Tovariš doniesol zaraz dve velikánske mlaty, s ktorými iba do najtvrdšieho železa udierali a potom hýbaj so svojím majstrom do Oľovho domu. Keď ta došli, povie Oľo kováčovi a jeho tovarišovi. Nože vy teraz udrite tuto po tomto mešci, ako len vládzete. A tí sa veru nedali dva razy prosiť. Schytili kladivá a udreli, ako kázal krajčír Ojo. Keď tak urobili, tu dobre hneď z nôh nepopadali od ľaku. Čerti v mešci zaraz zvýskli, ba ešte sa aj tak rozjačali, že od tohto kriku zaraz celé mesto bolo na nohách. Keď Lucifer zvedel, čo sa s ním ide robiť, najprv utíchol, ale potom po chvíli začal prosiť. Pusť nás, majster Oľo, lebo ak nás pustíš, dobre sa ti odmeníme. Ej, nechcem ja vašej odmeny. Radšej mi len chytro povedzte, či ešte chcete prísť ku mne dakedy na návštevu. Vyzvedá sa Oľo. Čertom veru nebolo všetko jedno, čo na to povedať. Keď však kováč aj so svojím tovarišom zase udreli po mešci, ozval sa Lucifer. Nie, už viacej nikdy neprídeme, ak nás teraz pustíš. Tedy krajčír Oľo pustil čertov z mešca na božie svetlo. A tí sa pravda, že chytro von vysypali a hýbaj potom s dotločenými kostiami svojou cestou. Od tých čias mal krajčír Oľo už navždy od čertov pokoj. Žil šťastne so svojimi synmi, z ktorých už vtedy boli veľkí mládenci. A naisto žijú až dosiaľ, ak medzi tým nepomreli. Koniec.